túto sezónu sme mali absolútne rekordnú 53 234 nálezov, čo je ako naozaj neuveriteľné množstvo. Keď na archeologickom ústave jeden pochodil a sa ma pýtal, že aká bola sezóna na Pustom hrade, tak keď som povedal, že cez 50 tisíc nálezov, tak aj starší kolegovia tomu nemohli uveriť, lebo je to naozaj neskutočné. Keď sú bohaté lokality, je okolo 50 tisíc nálezov, takže tých 50 tisíc je úžasné číslo. Samozrejme, Horný a Dolný hrad, ako aj prebiehal, boli samostatné výskumy, preto aj v ďalších slajdoch budem uvádzať tú štatistiku pre jednotlivé hrady. Na Dolnom hrade sme našli 2403 nálezov a samozrejme Horný hrad, ktorý bol takmer 51 tisíc. Celkový inventarizačný súpis. Každý jeden nález ako archeológovia musíme zaevidovať a rozstriediť. Veľa ľudí sa takisto pýta, že akým spôsobom to triedime. A robíme to spôsobom na keramické predmety, drobné predmety, ktoré sú niečím zaujímavé. Predovšetkým sa jedná o kovy, prípadne ozdoby alebo niečím špecifické naozaj nálezy. Ďalej takisto zvieracie kosti, tie samostatne a iné predmety, ktoré sú spojené so stavebným materiálom, ktorý budeme aj neskôr ukazovať, ako tehly, mazanica, čo je na slnku vypálená hlina, ktorá bola pre všetky to vypálená. A keď už je to všetko tak potriedené, spíraskované, tak sa to ocitne v takýchto pekných krabiciach a neskôr nás to čaká, aby sa to spracovalo. Takže na Dolnom hrade, ako už doktor Beliak povedal, sme mali otvorených niekoľko sond. Najbohatšia z nich bola sonda číslo 3, ktorá bola v centre hradného areálu a v nej sme našli 1768 predmetov, čo tvorilo takmer 70% všetkých nálezov. Potom ďalšie sondy, ako sonda číslo 2, ktorá bola pri západnej línii opevnenia, už bola o niečo chudobnejšia, ale takisto veľký počet nálezov, 575 kusov. Pripravil som si pre vás takýto rozpis, čo pod tými nálezmi vlastne si predstaviť. Z hľadiska keramiky, čo je jednoduché datovať, jednoduché to úplne nie je, ale už za ten čas to celkom 7 rokov človek, pokiaľ je v archeológii, tak sa to samozrejme naučí a ten terén ho takisto veľmi priučí. Aj veľa ľudí, ktorí pracovali na hrade, tak už samostatne dokázali tiež pozerať, vedeli, ktoré už je z doby bronzovej, ktoré sú niečo staršie, ktoré sú stredoveké, takže naozaj takýmto spôsobom z doby bronzovej, ktorá bola zastúpená v počte 221 kusov. Jedná sa o mladšiu a neskorú dobu bronzovú, čiže to je rok 1200 až 1800 pred Kristom. Veľký počet keramiky aj v sonde číslo 3, tam sa našlo 321 kusov. A takisto z obdobia eneolitu, konkrétne bábenská kultúra, našlo síce tu uvedených 20 črepov, ale veľký počet patrí aj z tejto tabulky tu, 583 kusov, či zhruba 400-450 kusov ešte môžeme priradiť do toho obdobia bábenskej kultúry. Takže celkovo máme 12 288 kusov predmetov z obdobia praveku, 1000 kusov, 939 presne z obdobia stredoveku. Novovek je slabšie zastúpený, len 15 kusov a nedatovateľné, čo sú predovšetky zvieracie kosti, takže tých je 161. Také zaujímavejšie predmety z Dolného hradu, najväčší počet sú klince. Takisto aj na Hornom hrade bol najväčší počet klincov potrebovali stavať.
Takže tieto železné stredoveké klinice z 13. 14. storočia sú jeden z najbežnejších drobných predmetov. Štiepaná industria, 39 kusov, toto je veľmi zaujímavé, pretože surovina, ktorá slúžila na vyrábanie štiepanej industrie, pochádzala z neďalekej žiarskej kotliny. Boli to predovšetkým zdroje lignosilicitu a takisto používa aj radiolarity, ale táto štiepaná industria 37 kusov predmetov po lignosilicitu, takže takmer 90%. Ďalej kovania, to boli už rôzne železné predmety. Medzi kovania patria aj rôzne malé fragmenty, takže 16 kusov, iné mazanica, sklo, troska, čiže takisto máme doklad, že prebiehala tam spracovanie kovov, zvieracie kosti. Celkový inventarizačný súpis prejdeme teraz na Horný hrad, ktorý bol naozaj veľmi bohatý, ako môžete vidieť. Keramiky, a to sú jednotlivé črepy, bolo 33 399 kusov, čo je takisto neskutočné číslo. Drobných predmetov 3812 a zvieracích kostí. Tieto zvieracie kosti sú samozrejme neopracované. Tých opracovaných, ktorým sa venujem ja, tak bolo niečo okolo 400 kusov túto sezónu. Polotovary, výrobný odpad a takisto aj finalizované výrobky. Takže najbohatšie boli sondy, sonda číslo 5, sonda číslo 4 a sonda číslo 3. Môžete vidieť v sonde číslo 5 12 027 predmetov, sonde 4 11 920 a sonde 3 22 479 predmetov. Máme z hľadiska počtu, takisto prevláda samozrejme keramika, 16 411 kusov, sonde číslo 3, sonde 4, 9107 kusov. Najpočetnejší archeologický nález je mestovický keramik. Datovanie z podobia práveku máme dokopy 21 307 predmetov. Z obdobia stredoveku 17 833, novovek takisto malé zastúpenie 46 kusov a nedatovateľné, teda takisto pre všetky zvieracie kosti 11 645. Súhrn, už som povedal, klince naozaj 2593 kusov je veľký počet, iné mazanica takmer 2000 kusov, troska 12 kusov a mince, ktoré už boli spomenuté, 53 kusov na Hornom hrade a 2 kusy s rázbou na Dolnom hrade, čiže dokopy 55 kusov. Prejdem k výrobnému odpadu. Ja ako doktora na archeologickom ústave svoju dizertačnú prácu venujem kostiam a parolinie, preto táto lokalita je pre mňa veľmi dôležitá. Nachádzali sa okolo zvolená lovecké revíry, takže tá výroba a samotné spracovanie tu prebiehalo v niekoľkých častiach hradného areálu. Našli sme výrobné dielne v severnej časti, v južnej časti, takže naozaj po celom hradnom areálu môžeme nájsť pamiatky a stopy o výrobe výrobkov z kosti a parohovín. Takže tu môžete vidieť výrobný odpad, čo sú jednotlivé platničky. Toto všetko je zastúpenie Cervus elatus, čiže z jelenia. Oni v období stredoveku postupovali tým spôsobom, že než vyrobili prípadne finalizovaný výrobok, potrebovali mať najskôr polotovar. A ten polotovar vytvorili tým spôsobom, že odštepovali z parhoviny, ešte najskôr ju samozrejme museli zmekčiť, čo prebiehalo rôznymi spôsobmi, či už kyseline mliečnej, kyseline šťavelovej, aby bolo možné vlastne tú parhovinu neskôr opracovať a tým spôsobom ako napríklad drevo. Takže
Takže toto sú všetko rôzne odštepky, polotovary. Následná fáza, bolo treba vytvoriť, či to už na samotnej lokalite, alebo aby mohli ako obchodný artikel posunúť ďalej, prípadne iné miesto spracovania, vytvárali tieto rôzne polotovary. Na túto sezónu sme našli kostená trubička napríklad. Mohla byť slúžiť neskôr na výrobu buď píšťalky, alebo prípadne iného hudobného nástroja, odrezov. Tieto rôzne odrezky, tie sú takisto veľmi početné nálezy. Platničky, tu môžete trošku detailnejšie, to až tak nie vidieť, ale je pekne vyhladená, opracovaná. Kostené tyčinky, táto napríklad kostená tyčinka mohla slúžiť na výrobu kociek, hracie kocky boli jedno, aktuálnu sezónu sme našli jednu, ale aj za sezónu doktora Hanuliaka bolo zhruba 8 kociek a takisto aj za vedenia doktora Beliaka boli ďalšie ostatné kocky. Predmety, tu som si pre vás pripravil také najzaujímavejšie, čo sú hrácie kamene. V stredoveku, takisto ako dnes, sa ľudia potrebovali niečím zabaviť a hrať a na to používali tieto hrácie kamene. Slúžili ku hre vrchcápky alebo v slovenčine mlyn. A tu môžete vidieť na tomto hrácom kameni také opotrebovanie a to vlastne je spôsobené tým, akým spôsobom sa posúvala po tej hracie ploche. Čiže to opotrebovanie vznikalo aj týmto spôsobom. Podobné nálezy sa našli aj v Čechách, napríklad Cekanka a Budale, čo je lokalita nedaleko Prahy. To je tá zaujímavá hracia kocka, kvadratická šachová figurka. Nejedná sa úplne o finalizovaný výrobok, nestihli ho žiaľ dokončiť a čo mi napovedalo aj táto časť tu, pretože nebolo možné ju postaviť, takže nemohli s ňou hrať, nedokončili ju. Astragal, tieto predmety sa používali buď k vešteniu, alebo k hre, ktorá väčšinou bola určená pre deti. V jednej ruke držali túto záprstnú zvieraciu kosť a buď mali vyhodiť do vzduchu a tým spôsobom chytiť na ruke, alebo prípadne protihráč mal hádať, v ktorej ruke drží koľko počty. To sú celkom také zaujímavé veci a zachovali sa aj písomné pramene k opisom týchto jednotlivých hier. Ozdoby z kosti a parovní bola túto sezónu veľmi pekne zachovala závesná ozdoba zdobená rýchým koncentrickými krúžkami. Pravdepodobne bola určená ako závesok na krk. Ďalej šatové spínadlo z diviaka, takže vyrobené zo zuboviny, stačil plav. Ďalej rôzne rúčky, postené, jednoduché, takisto sme našli aj z otvormi, vyhladené pekne, tu je presne vidieť otvor penit, a už takisto aj zložitejšie, zdobené napríklad šikmým zdobením, šikmými zárezmi, ako napríklad tu. To, že na Pustom hrade boli aj žoldnieri, respektíve ľudia, ktorí vojensky chránili túto oblasť a používali k tomu diaľkové zbrane, vieme, pretože sme našli takýto predmet. Jedná sa o jadro z kuše a slúžilo vlastne k tomu naťahovací mechanizmus, preto častokrát nachádzame nie takto pekne zachovalé, ale už zdeštruované, že tým pádom, keď zle natiahli, prípadne sa už opotrebovala, tak tá časť väčšinou sa odlúpila a už nebola potrebná, takže vyhodili. A tu naozaj pekný kúsok.
pracovné nástroje, z pracovných nástrojov, ohrebla, takisto šidlo. Šidlo je veľmi častý postený predmet na všetkých archeologických lokalitách. Je to aj z toho dôvodu, že nebolo potreba ho veľmi upravovať, naozaj rozštiepili kosť, vyhladili a pokiaľ potrebovali na niečo buď vytvoriť dieru na odeve alebo nejakým spôsobom prepichovať rôzne veci, tak mali aj svoje ihly a menšie ihly. Takže to je z mojej strany všetko, ďakujem.